Finalista číslo 11 Stará oskoruša. Oskoruše týchto rozmerov sú na Gemeri nesmierne ojedinelé a typ plodov, ktoré rodí, sa nevyskytuje nikde inde v regióne. Možno nie sú také známe ako bielokarpatské, ale určite si zaslúžia pozornosť a ochranu. Veď práve oskoruša z vedľajšej dediny Uzovskej Panice vyhrala anketu v roku 2019. Miestny obyvateľ spomína na udalosti z detstva, keď približne pred 70 rokmi oskoruša rozdeľovala dve terasovité role. Často sa tieto stromy totiž sadili ako hraničné medzi chotármi. Vraj už v tom čase mala rovnako veľkú dutinu ako v súčasnosti. Pravidelne počas obrábania okolitých políčok pre svoju bezpečnosť vypaľovali dutinu stromu, pretože tam hniezdili sršne. V jeho očiach sa za tých 70 rokov strom vôbec nezmenil, no zaiste by potreboval odborné oko arboristu.